Takže hrajeme toto Coffee Tower, je to najlepšia hra na celom svete, čo existuje. Áno, môj meno je Moonstrife a ideme na to. Lebo nechcem viac zdržovať, lebo mi potom nadávate, že zdržujem viac video a chcete už vidieť, ako ja hrajem. Takže ideme na to. Dobre, idem takto. Ja Jewelry si nedám, lebo takto chcem mať, ako chcem mať. A inak je Skyver, vidíte po vonku, takže nechcem padnúť. Poď. Nie. Ja, toto nie je fér. Počkaj, ja neviem, čo si mám zahrať. Kde je KitKat? Mám dole, to sú KitKatky. Toto je veľmi ťažké. Ideme to najťažšie. Keď balónky bez rukávek, to sviečo. Čau. Tak. Takže ideme na to 3, 2, 1. Okay. Aha, zle som išiel. Si to pamätám dobre. Tak. Nie! Kam ja neznašam tieto. Počkej. Kitka, či pocky. Toto je veľmi ťažké video. Dobre. Čo to robíš? Ináč fakt, kámo. Toto nechcem mať taký problém, kámo. Nechcem padať. OK, ideme. Krásne bundy. Nie. Dobre. Yes. Dobre. Nie. Kamo by som skoro zomrel. To je už prdel. Počkaj, ja si musím čakať na toto. Skoro zomrel. Nechcel by som zomrieť. Ty kokos. Sorry, že si to vyjebal, ale musel som ho natočiť video. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zase tie balóniky mám. Nechcem mať tie balóniky, čau. A toto je veľmi ťažké, však to je devčenský pocky a je veľmi ťažké, či ľahké. Pôjdeš tak? Toto je veľmi ťažké, však to iba urobiť. Toto. Dobre, stredu. Počkaj, toto je nesprávne. OK. Tak. Čože? Aha. Nie. Poď. Yes. Teraz keď zomriem, som plne pordeli. Nie. Počkaj, ja sa musím čakať. Ja ešte musím čakať. A keď tam bude, tak ja tam zostanem. Počkaj, jak sa ide hore, takto. Ja som nebyl. To je taký boj Roblox. Robloxy mi treba. Čiže ja také mám. Takže mám prázdnu hlavu, ďakujem. Toto hlavu, čo je za hlava? Fakt neviem. Netuším. Čo máš? Nič. Eat, čo napsala?
hate list. Budeme hrať s Roblox? S Huberánom aj potom to video až Ale počúva, budeme hrať takú hru, ako že by na PlayStation hrať, ho? OK. Počkaj ma tam, hej. No, nie, tak... Dobre. Ale to je taký istý, ten Roblox. To je taký istý, vieš? To je taký istý. Ja si budem hrať, teraz hravím. Hej. OK, však... Dobre. Nezomriem, neboj sa, tak... A ty čo je teraz? Kinder maximum. Hej, to chodí, ja som asi. Asmr. Dobre. Dobre. Asi idem hľadiť to lajko. Zapni mi to lajko. Počkaj, len toto dorobím. Už o chvíľu to mám. Za chvíľu, poď. Nechcem spadnúť, jak taký ten. Som skoro. No to ešte treba dosť veľa. No, parkour v Minecrafte mi vždycky išiel. Takže... Počkaj, čo? Oh my god! To je aké dobré. Reál. Kamarátov, reál nech to like. Presne tak. Aj odber. Čo ste... Reál ma zničilo. Nie reál, to čo bolo, neviem ani čo to bolo. Som zavodol. Skvelé. Ja počujem lietadlo. A dneska nie je taká zima vonku. Je 24 stupňov u nás, takže krásne počasie. Už konečne je leto, lebo na jar som sa tak veľmi... Čiže to Oreo ma schodil. Dobre, takže takto, ideme na to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, checkpoint, mám checkpoint, ľudia. O chvíľu to mám. Tomu nechcem zomrieť, fakt nechcem, potarici. Poď. Mám šťastie. Počkaj. To je easy, babiť, pozri. Dobre. Super. Ty, toto je fakt... Nie. Yes. Side. To je dobré. Ináč neviem. Yes, dostal som sa tam. Poď. A toto je veľmi ťažké, ľudia. No okej, keď to bolo ťažké. A čo píšu tu na? Kroblo. Aha, to nebolo. Roblox, to bol... Ja píšem cez... Slovo ináč Sigma, ja si už musím zaujímať. Samo mi vraj hovoril, že keď budem mať 50 odobrateľov, tak urobí livestream, takže dajte mu odber. Samo, toto nie. Toto je už ťažké. Ináč nevermi, ale... No, po checkpoint. Yes, checkpoint. Karolina tam bola. Neviem, či to je ona. Nie. Yes or no? Do you drink coffee? Yes. Akože, keby som dal nie, tak by som spadol, takže ja už to poznám. Alebo keby som dal, že no, tak by som zomrel. Jump. Oh my god. Yes! Čo? Aha, Som vôbec nevidel. Nie som vôbec nečakal. Kamo, nie, zomrem. Tak. OK, mám to. Počkaj, musím to tak preskýkovať. Nechcem zomrieť, nie, fakt. Oh my god.
chcem vyhrať túto mapu. No, ďalšie 3. Už mám 4 checkpointy. Poď, nie? Aha, dobre, takže to? No, tak. Keď už nebude toto. OK, skončím, ľudia. Skončím. Počkaj, čo robím mne? Keď sa vám páčilo videjko, dajte like, a ja sa budem tešiť z ďalšieho videa. Takže, čaute. Počkaj, musím to vypnúť. Čo som to robil? Čau.